rodičia ma zastavujú dnes, že sa chcú fotiť deti. Minulosť už dnes zmením, som správny vzor. Okej. Wow, okej. Possible multipliers. Ty kokot. Je multi. Mám love, host nenatám. Moji bratia, rodina, moje priority sú byť Maradona, pil si, chcem vidieť plný full sú tam. Aj keď nikto neverí. Skaternavejšie. V Bratislave čujem méden. O, Walt. Sa čudujú, že nesedím. 20x. Sa nezmením, som tam. Aj keď nikto neveril, ukážem ti. Ja neviem, či sa ten multi bude dávať na konci, alebo kedy sa mi pripočíta ten multi, alebo čo? Úrad práce. Okej. Takže multi sú kde, halo? Tle sa čudujú, že nesedím. Ešte raz. Stále na hrane sa nezmením. O! Patient X Beast! Moja story hovorí sama za seba, brate, netreba mi slova. Treba pare lova. Max win? Chyť ho! Ty guma. Chyť Max za hotovo. Tam, ale trefajú tam. Snažia sa to tam hitnúť. 10x, to je top, ten minimum win inak. Počkaj, keď budem starý, generujem peniaze, keď skočím na beat, mám liriku, na mne nahradí AI. Keď som v štúdiu varím, celé krystal pod jazyk, ruka žalúka, jak puša a malís, dneska lebo tenké sú a Soroš. jeden deň Marrakeš, druhý deň Queeny Kingy sú, aj handy, to nie je zlé náhodou, ešte dačo? Ešte. Pikachu! Soroš! Krieme Pikachu. No iš chlapi. Chlapské veci sa musia riešiť s chlapskými rozhodnutiami, no. Keď sa volím pozorujúči kamaráda, na maxi. Bonus za 2K. Mám kúknúť ten replay, že či to bol dobrý bonus, či nie. Lock-in. Zlaté modré zep. Modré zelené presne zep. Zep needle? Ridrik. Ach jaj. Ako sa máš? Kámo, tak dá sa potka. Fú. Zlaté zep. Modré zep. Modré čaše. Fiale sú? Modré zelené zepuj. Zepuj chlapský. Bang! Chlapský. Červené zep. v našich žilách prúdi horúca krv do srdce. Studené srdce, moje druhé meno úspech. Platina je Zelené. Hourglass zep. Hourglass! Zepuj! Zep! Pán Soroš, prosím. Mávaj! 140 očí, tak to je v piči. 11 zas, zep. Kam to, jak sa so mnou hrá? To hrá nebezpečnú hru, dáme 11 za 11. 9-11. Prečo mám 9 spinov, dvakrát mi to dalo 11 potom. Piče. Traf. Ty gumák, strašný, ale. Traf. Dobre, zlaté. Multi je build na tú dáčku, no. Mama, prepad za všetko, znaš da te volim. Ty mala sprosta piča, vravím ti to dobre, lebo bude. Traf. Prste! Plak sa pýta, Fialové. vravím toľko, koľko toho. Chlapi, to nie je zlé. Chlapi, to nie je zlé. Boli sme k tomu predurčení, bolo Traf ešte. Mr. Gates, Mr. Gates. Bang! Šerone. horúca krv do srdce. Freplné po okraj, nepal si sa, uchla hraj, Bansko-Bystrický môj kraj, stále málo
Nemôžeš zabiť niečo, čo je už dávno mŕtve. Srdce nebije roky, oni nevedia, čo ich čaká. Poviem pre svojich, aby bola výplata. Ideš skalu, že do plata. Ešte prosím nejaký hit. Láspin trefa, láspin. Cíte vonka všetkých mojich bratov. To býva väčšinou soročný. Kam to? No dobre, no, inak červená za červeným, no, topko. Poď versus si bang bang a split, to piči, nech to je mne obaldy, proste Gold Way. Ha! Na tých emotis! Ho! To piče! Sem. Dobre multi. 9! Neck hurts! Je to dobré či mid je kokot? Mid. No to aspoň, kam ale jak to ani raz nesplito do piče. To má jebe ako kokot. Točí ešte pred streamom. Každá ťa miluje, keď máš cash. Baby je hladná, ale nechce jesť ani sex. Tu musíš hrať? Kam, jasné. Jasné vylází. A čo mám ty kokot robiť? Jasné, že idem hrať. Kam vám to jebe? No. Chalani, mi sa povedať, čudujete, že akože si človek chce zahrať. Čo som mal robiť, kým som čakal, tak som si proste čukal, no. Čo som mal robiť do piče? A čo, kurva? Super skot, nice, 500, 400? Nice, no. Okay. Chceme na vrchol sveta rooftop. Boj zvotačej tela a unce. Mám radši kešu sebe než na burze. Všechno jednou skončí a umře. Zep. Budeme čekat na důchod. Zahulený byt jako Woodstock. Červené. Červené sajene zep. Červené, starý. Ty kokos, zep. Zep! Chlapský! Málo, ešte potrebujem zelené a zep ešte jeden. Moony Zepper. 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 Moony Zepper, prosím. Ne, chlapi, ja to hrám fakt, že závodne. Ja to hrám proste kvôli tomu, že chcem hrať max. Starám se o vše, řáda na mě. A teď mi vzali sestru, věř mi, že je to pres. Je to ještě horší, než kdyby vzali mě. Ona ale dobře ví, kdo její bracha je. Ty štětka! Živí mě import, export, můj vlog, mílové drty jak cesta. Jsem začal, teď nejde přestat, jede to samo na sebe jak Tesla. Nemůžeš zastavit hru, je věčná, nemůžeš zastavit nás, jsme esa. Sedím na káve jak Karlo a dávám si preso. Ulice znají moje jméno. Chtělo by na chvíli blíž. Chalani. Teraz musím vymaximovat. Úplná saroša. Ty kokos zelené, ale to nie je zle, či? To nie je zle, to by mám dali back alebo profit. Money backer. Lock in. Náš z vrchu a fialový all the way. Náš z vrchu a fialový all the way. Náš. Fialový. Píče. Oj. Treba ich nabejtiť, chlapi, nech prilete senka.
Fialové, potrebujeme len fialové odpáliť, nič iné. Náš fialové odlej. Fialový. Piče, fialový, prosím fialový. Prosím, George, fialový iba. Tam keby je King dopredu, ale... Až tak zlé. No nesetkám Samix multi, kokotko. Plus 2. Alebo odjeb to. Fú, kábe plus 2, alebo za to odjebe, to je sila, no. Počka. Teraz, že by som ich nalákal týmto. Do piče! Ty kokos modrá dopredu vyvolal raketu celkom. No. Ale to nie je zlé, Keby sa mi trošku nalákal, chlapi, na to. Keby sa mi nalákal. Píši, 160. Oooo! Svinia, do 2 litre. Tak najmä 500 chlapsku a no proste nech to vytne. O! Kámo, ma tak tu zatriaslo, ty koko. Tak má... A ja som piči. Aj o toho. Zás staré piča proste úplne. RTPčko v piči, kámo. RTP minusové. Ešte zeper do piče! Zep! Mávaj! Ty štetka! Ho! Ešte! Mámo! Keby najbe do piči poriadne multička tam, vieš, tú stovku, keby tam vytriafa. To by bolo chlapské, no to by bolo chlapské. Čakám ten začať goly na jednu blackjack handu, úprimne. Všetko goly na jednu blackjack handu. Deal or no deal? Chlapský. To deň, chlapi. Lebeň! Chlapi, ja to nechám asi takto, ale... Kámo, 60-ka za... Topuj, kámo, ja mám piči. Mám piči, chlapi, to nie je topovať, to sa neoplatí. Koľko ponúknú? Chlapi, to musí dechnúť. Či som greedy žid? Som greedy žid alebo nie? Deal. Ja som guma! Tak to by bolo tak 20k cash. To by bolo 20k cash. Ja som guma čistá. Chlapi, ja som čistá guma. Idem ďalej. Poď Tomer.
Okej. Esa? Good. Handy? Handy? Handy na dvojku? Handy na dvojku? Nač možno? Handy, nač? Handy, Jackie, na... No. To nemusí byť vôbec zlé. Ešte zaujímavý build to je. Jackie? Piče, poď. Nadger? To je max! Niečo? Prečo tak málo? Čo? Čo si kokot? Nač, prosím. Šlo by? Esa, Jack. Nice. Ešte, Pikachu. Baby heady do pekla, top symbol, keď najebe. Dobre, chlapi. Ak tak na kiku zjame, vidíme sa tam, okej? Tuto, kto ešte má follow, tak proste... sem domenite. Držte sa všetci. Čaute.